Vítajte pri dnešnom videu. Asi chápete aj z názvu, že som niečo doplietla a to niečo je, ako by som vám to vysvetlila, DIY. Áno, velice, pred nejakými 2 hodinami som velice aj viacej, pred nejakými 3, som velice vravela, že to bude za 15 minút. Nože ale do mojich plánov sa mi niečo primiešalo. Áno, niečo. Takže dúfam, že to chápete, ale ja vám úplne, že dúfam, že nebudem to radšej sľubovať, lebo to zase dopadne zle. Ale dúfam, že sa to zverejní ešte dnes, pretože teraz sa mi to exportuje, teraz sa mi to... Jak to mám povedať? No, teraz sa mi to exportuje, áno, exportuje do galérie, presne v tejto chvíli. Je to ešte len na 15%, takže to buď si ešte chvíľku počkám, ale dúfam, že to bude dnes. Keďže je to len prvý diel, vravím nič extra, takže tak. Teraz neviem narýchlo, jak mám ukončiť toto video, ale ukončujem ho, tak čau. Nejaký silný obraz. Aj tak je nechutný.